Základná umelecká škola v Partizánskom má dôvod na radosť. Jej žiačky dosiahli mimoriadne úspechy na medzinárodnej tanečnej súťaži v Leviciach s názvom Winter Show 2023. Súťažili v tých moderných tancoch, javiskové tance a teda klasické tance. No a čo sa týka konkurencie, bola silná konkurencia tým, že ich tam bolo niekde v kategórii aj 30, aj 40 tých detí, takže myslím si, že obstali vynikajúco. Z výhry sa tešila Amy Janšáková, ktorá sa tancu venuje už 9 rokov. Vyhrala som dve druhé miesta. Súťažila som dotyk zimného slnovratu, to je čistý balet a tri štrač polku. Tancujem pre radosť a v tom tanci mi pomáha hlavne pán učiteľ, mamina, ocino a ešte veľa žiačov, ktorých sem tiež chodí ako spoločný kolektív. V kategórii solo divadelné javiskové tance získala Sárka Beňačková druhé miesto s vystúpením Víla šťastia. Striebro si domov odniesla aj Tereska Dobiašová. Porotu očarilo jej solo s názvom Môj svet. Účasť na týchto súťažiach je vlastne aj vďaka mestu Partizánske, ktoré podporuje deti a mládež základnej umeleckej školy. A samozrejme veľké poďakovanie teda patrí aj pani riaditeľke základnej umeleckej školy, ktorá tiež nám vychádza veľmi v ústrety. Záujem o základnú umeleckú školu v Partizánskom pretrváva. Okrem tanečného odboru sa môžu záujemcovia hlásiť na hudobný, výtvarný či literárno-dramatický.